Salam hörmətli tamaşaçılar, Hədəf Analitik İnformasiya proqramına baxırsınız. Bilirsiniz ki, Slovakiyanın baş naziri cənab Robert Fico hazırda Azərbaycanda səfərdədir və bugün o çox əhəmiyyətli görüşlər keçirib. Ölkə prezidenti cənab İlham Əliyevlə ikitərəfli danışıqlar, sonra geniş tərkibdə baş tutmuş müzakirələr. Əlbəttə ki, iki ölkənin münasibətlərinin bundan sonraki perspektivlərinə hesablanıb və biz bilirik ki, bugün çox mühüm sənədlər də imzalanıb və təbii ki, bütün bunlar haqqında biz gəlin Slovakiyanın baş naziri cənab Fico'dan onun fikirlərini soruşaq. Təbii ki, o iki ölkə arasındakı münasibətlərin həm bugünü, həm gələcək inkişaf perspektivləri haqqında daha geniş məlumatları sizə çatdıra bilər. Bugünkü proqramımızda biz Azərbaycan Dövlət Teleqraf Agentliyinin Azərtacın əməkdaşı Aydan xanım Həsənli ilə birlikdə sualları cənab baş nazirə verəcəyik və təbii ki, onun cavabları da düşünürük ki, hər kəs üçün maraqlı olacaq. Mr. Prime Minister, thank you very much first and foremost for this very important interview for our television and of course for Azertaj also. So we would like to know your opinion first of all about the results of your visit. We know that today you have met our leader, Mr. President Ilham Aliyev, and you have, right now, first results about your, visits in Azerbaijan. Of course, with our president, also you have did some conversations about the future of our cooperation between our two countries. What are the results of your visit? First results, of course. Ďakujem pekne za túto možnosť podeliť sa s dojmami z návštevy, ktorú považujem za mimoriadne dôležitú. Viete, som prvýkrát u vás a som absolútne nadšený pohostinnosťou. Som nadšený priateľským prístupom, ale som najmä nadšený konštruktívnym a pragmatickým prístupom k riešeniu základných tém, ktoré stoja pred nami. Pán prezident vašej krajiny je známy tým, že je to suverénny človek, ktorý robí všetko preto, aby Azerbajdžan mohol robiť suverénnu politiku nielen doma, ale aj v zahraničí. Je to človek, o ktorom je všeobecne známe, že je veľmi pragmatický. A čo je pre mňa veľmi dôležité, je to človek, ktorý robí politiku na všetky 4 svetové strany. Toto je politika, ktorá mne bola vždy veľmi sympatická. Patrím medzi politikov, ktorí nikdy nezasahujú do vnútorných záležitostí iných krajín. Každá krajina má právo vybrať si vlastnú cestu. A ak sa takto správame k sebe s rešpektom a s úctou, tak spolupráca môže mať úplne inú kvalitu. Chcem aj tu zablahoželať pánovi prezidentovi k 5. mandátu prezidenta vašej krajiny. A budem veľmi rád, ak môjho program dovolí, aby sa v krátkom čase ukázal na Slovensku a navštívil nás. Bude privítaný s rovnakou mierou srdečnosti a pohostinnosti. My nemáme s Azerbajdžanom žiadne otvorené politické otázky. Dokonca dnes aj také dôverné rozhovory s pánom prezidentom, aj rozhovory v delegáciách ukázali, že máme na mnohé otázky, predovšetkým v zahraničnej politike, rovnaké názory. Náš vzájomný obchod je veľmi nízky, čo je škoda. Pohybuje sa na úrovni okolo 80 miliónov eur, pričom to aktívne saldo je na strane Slovenska, pretože sú to najmä automobily, ktoré sa dovážajú do Azerbajdžanu a z tých 80 miliónov eur je to skoro 76 miliónov na strane Slovenska. Chcem potvrdiť, že príprava na túto cestu mala svoj zmysel. My na Slovensku hovoríme, že sa nedá naháňať 10 zajacov naraz. A preto sme sa zhodli s pánom prezidentom, že sa sústredíme na 3 oblasti, ktoré považujeme za dôležité. Musím zablahoželať Azerbajdžanu a pánovi prezidentovi k dosiahnutiu úplnej územnej integrity Azerbajdžanu. A Karabach nás veľmi zaujíma, pretože napríklad slovenské firmy sa angažujú o výstavbe tzv. Smart Village, akejsi inteligentnej dediny alebo inteligentného mesta. A už sme v prvej etape. Veľmi ma potešilo, keď pán prezident sám ako keby garantoval, že má záujem v tomto projekte výrazne spolupracovať.
Samozrejme, že sú tu aj iné možnosti, napríklad výstava malých letísk, kde by sa vedeli slovenské firmy angažovať. A to sú iba také malé veci v porovnaní s dvoma veľkými oblastiami, o ktorých sme veľa s pánom prezidentom hovorili. Je tu veľký predpoklad spolupráce v oblasti vojenskej výroby. Ja nie som veľký priateľ zbraní, hovorím to veľmi otvorene. Napriek tomu musím povedať, že podporujem na Slovensku rozvoj obranného priemyslu. Podarilo sa nám dohodnúť s Azerbajdžanom dodávku húfnic, ktoré sa nazývajú DITA. Ale veľmi správne pán prezident otvoril otázku možných spoločných podnikov tu v Azerbajdžane, kde financie by prichádzali z Azerbajdžanu, technológie povedzme od nás a už potom spoločná produkcia by sa spoločne exportovala, alebo časť nej by zostala tu priamo v Azerbajdžane. Vojna na Ukrajine úplne zmenila parametre. Dnes je obrovský nedostatok výrobkov z obranného priemyslu. Ak sa toto podarí, tak to bude prospešné pre obidve krajiny. A samozrejme tretia oblasť, kde sa veľmi teším z výsledkov dnešného stretnutia, je oblasť dovozu plynu z Azerbajdžanu na Slovensko. Nechcem ísť do detailov, ale poviem, že z dôvodov, ktoré sú zrejmé, dnes nemôže Ukrajina a Rusko spolupracovať na dovoze ruského plynu do Európy. A preto hľadáme možnosť, ako cez Ukrajinu dostať na Slovensko pomerne veľký objem azerbajdžanského plynu. Hovoríme o objeme takmer 20 miliárd metrov kubických ročne, čo by výrazne prispelo k diverzifikácii dodávok plynu pre Európu ako takú. Ja verím, že sme takto blízko pred definitívnym výsledkom tohto kontraktu. Suma sumárum. Priateľský, pragmatický prístup pána prezidenta ako veľmi skúseného politika s veľmi podobnými názormi na vojnu na Ukrajine, na mnohé svetové problémy. Ja som mu veľmi povďačný, pretože som sa veľmi zaujímal o život vo vašej krajine a pán prezident bol veľmi otvorený. Spolu s dobrou prípravou tejto návštevy spôsobili, že sa môžeme tešiť aj slovenská strana, aj azerbajdžanská strana z veľmi konkrétnych vecí. Teda pomoc v Karabachu, spolupráca v energetike a výrazná spolupráca v obrannom priemysle. To sú tri zajace, keď tak môžem povedať, ktoré sme pripravené spolu s pánom prezidentom Azerbajdžanu spolu naháňať. Ešte raz ďakujem za fantastickú pohostinnosť a vynikajúcu atmosféru, ktorú azerbajdžanská strana pripravila pre slovenskú delegáciu. That's we thanks you, Mr. Prime Minister, for this very interesting response, and I would like to give the floor, Madam, my colleague from Azerbaijan. Mr. Prime Minister, it is evident that Azerbaijan and Slovakia relations has entered a new era of cooperation in recent years, highlighted by the opening of the Embassy of Azerbaijan in Bratislava, as well as the increased frequency of high-level visits between the two countries. What's your take on the positive dynamics currently observed in our bilateral relations? Máte pravdu, že tá frekvencia návštev bola v poslednom období veľmi vysoká. Len bol by som nerád, keby sa robili návštevy pre návštevy. Preto sme ponúkli pánovi prezidentovi možnosť, že by Azerbajdžan mohol mať obchodné zastúpenie v Bratislave, pretože Bratislava je vhodnejšia lokalita na spoluprácu so stredoeurópskym regiónom ako ktorékoľvek iné mesto v Európe. Keď sa pozriete na umiestnenie Bratislavy v strede Európy, tak máte hneď vedľa pár kilometrov Viedeň, ktorá je možno 70 kilometrov od Bratislavy. Potom máte, ja neviem, nejakých 150-200 kilometrov Budapešť. Ten trojuholník je tam veľmi silný. Bolo veľmi správne, že dnes tu bola aj delegácia podnikateľov a predstaviteľov iných významných rezortov zo slovenskej vlády. Dohodli sme sa, že budeme sa vzájomne navštevovať v súvislosti so zbrojárskymi výstavami, či už tu, alebo na Slovensku. A ja som tu opäť o 6 mesiacov, pretože v novembri 2024 organizujete významnú klimatickú konferenciu. A budem veľmi rád, ak by sa podarilo pánovi prezidentovi navštíviť ešte v priebehu tohto roku Slovensko. Pani redaktorka, teraz poviem niečo, za čo ma nepochvália v Európskej únii. Európska únia sa do seba zamilovala a je presvedčená, že je najmúdrejšia a najlepšia na svete a že má právo poučovať iných. Ale pri tej svojej kráse nás mnohí predbehli. Často regióny, na ktoré sme pozerali z vyšších stupňov rôznych rebríčkov ekonomických,
Niekedy mám pocit, že možnosti v Európskej únii sa vyčerpávajú. Sme často v súbojoch o tom, čo je normálne a čo je nenormálne. Čakajú nás teraz voľby do Európskeho parlamentu a my nevedieme súboj o to, kto ponúkne lepší ekonomický alebo sociálny program. Skôr to vyzerá tak, že či budú 3 záchody alebo 2 záchody a vy mi dobre rozumiete, čo teraz hovorím. Alebo bavíme sa o otázkach transgendru a všetkých týchto vecí, ktoré sú síce veľmi módne, ale ktoré Európu neposúvajú dopredu. Európska únia sa predbieha v takých rôznych ambíciách, ktoré Európsku úniu poškodzujú. Pozrite sa na Green Deal, ktorý preukázateľne poškodzuje európsky priemysel. Prijali sme záväzok, že v roku 2035 sa prestanú vyrábať autá so spaľovacími motormi. Dávame viac peňazí na Ukrajinu a na podporu vojny, hovorím o Európskej únii, ako na podporu dôležitých programov v rámci Európskej únie. A táto nervozita spôsobuje, že stráca sa rešpekt k inému, oprávnenému, suverénnemu názoru. Keď poslúcháte, máte pokoj. Ako náhle máte nejaké suverénne postoje, zväčša sa dostávate do problémov. Je preto normálne, že hľadáme pragmatických spojencov. Keď som dnes hovoril s pánom prezidentom, tak som absolútne videl človeka, ktorý chápe, o čom je svet. A o to viac sa veľmi teším, že takáto možnosť mi vznikla, že na tejto možnosti môžeme postaviť aj ďalšiu spoluprácu. Je to tak dôležitý štartovací moment, tá dnešná návšteva z obidvoch strán, že bude na škodu obidvoch krajín, ak to nezvládneme. To, čo sa dnes naštartovalo, sú také príležitosti pre Azerbajdžan aj pre Slovensko, že by som považoval za obrovskú chybu, keby sme túto šancu nechytili poriadne do rúk a ju nevyužili. Preto bude pokračovať frekvencia návštev, stretnutí, ale bude mi veľmi záležať na tom, aby, ako som už povedal na úvod, to neboli návštevy pre návštevy. Yes, Mr. Prime Minister, you have touched some problems in the internal affairs of European Union. But we have felt also, some artificial, interferes attempts from European Union, some politicians. For example, during 30 years, some politicians in European Union, they were very silent in front of the occupation of Azerbaijani land from Armenia. And now with artificial pretexts, they are attacking to Azerbaijan. For example, some politician in Europe, what he said, if Azerbaijan attacked to Armenia, we will take some sanctions, against Azerbaijan. But our people very slightly asks to this politician of European Union, why you were silent, during these 30 years when our lands were under occupation of Armenia. But it's in this regard we understand very well your problems in the internal affairs of European Union. And that's why I would like to notice this facts. Pán redaktor, vítajte v klube. Viete, často sa stáva, a to je bohužiaľ už niečo, čo spôsobuje aj znižovanie dôveryhodnosti Európskej únie, že dvojaký meter je typickou pracovnou metódou európskych inštitúcií. Pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, sme schopní v Európskej únii vypracovať v rekordnom krátkom čase stovky záverov, sankčných systémov, všetko na svete. Alebo rôznych záverov, ktoré treba urobiť. Ale keď ide o Gazu, tak nie sme schopní prísť s niečím relevantným, pretože Európska únia je rozčesnutá. Toto je dôsledok toho, že Európska únia nemá vlastnú zahraničnú politiku a že iba tak nemohúcne pozeráme na našeho spojenca za Atlantikom. Ale opakujeme to, čo hovoria Spojené štáty. Ja nechcem zaťažovať vašich čitateľov, televíznych divákov slovenskými internými problémami, ale celá Európa vie, že v rokoch 2020 až 2023 sa na Slovensku hrubo zneužívalo trestné právo na boj proti opozícii, v ktorej som bol aj ja. Predstavte si, že v rokoch 2020 až 2023, a už teraz sa na tom smejem, ja osobne som bol 4-krát obvinený z trestnej činnosti, ale nie z ekonomickej. Všetko z trestnej činnosti politického charakteru. A bol som 2 cm od zatvorenia
Európska komisia, Európska únia nepovedali ani slovo na to, čo sa na Slovensku dialo, pretože na Slovensku v tom čase bola vláda, ktorá urobila všetko, čo Európska únia od nej chcela. A my sme mali iný názor na vojnu na Ukrajine, pretože stále tvrdím, že situácia na Ukrajine nemá vojenské riešenie. Preto veľmi by som privítal, keby boli sily, nielen teda v rámci Európy, ale v rámci celého sveta, ktoré budú objektivizovať jednotlivé príbehy. Ako chcete viesť dialog, keď vašej delegácii zoberú právo v parlamentnom zhromaždení Rady Európy pracovať? Alebo keď sa robia iné kroky. Preto ja som ponúkol pánovi prezidentovi, pán prezident, Slovensko je členský štát Európskej únie, ktorý dosiahol najvyššiu mieru európskej integrácie. Sme v Schengene a máme euro. Sme malá krajina, ktorá sa nie vždy berie na zreteľ, lebo bohužiaľ aj v Európskej únii platí veľké krajiny, malé krajiny. Ale chceme byť krajinou, ktorá bude aj na to, čo sa deje u vás, bude hovoriť objektívne, bude ponúkať objektivizáciu na európskej pôde. Pretože sami sme zažili veľkú mieru nespravodlivosti. A ja chápem pána prezidenta, ktorý je suverénny človek a ktorý nemôže so všetkým súhlasiť, čo mu nadiktujú západné krajiny. Takisto ako ani ja nikdy nebudem súhlasiť s tým, aby sme počúvali všetko, čo nám nadiktuje nejaká veľká krajina. A mám pocit, že toto nás najviac dnes spojilo s pánom prezidentom. Čiže úplne chápem vaše rozčarovanie, pričom Azerbajdžan nie je členský štát Európskej únie, ani nemá ambíciu sa stať členom Európskej únie. Ale ja takéto rozčarovanie zažívam v rámci Európskej únie pomerne často. Ale slzám nikto neverí, poďme pracovať. Yeah, I'm sorry, I done just one more question and after I will give the floor you. You know, Mr. President, what said Mr. President of France in this case when we are speaking about the European values, for example? He told that in any case we will defend Armenia, in any case. You know, we would like to ask what is any case if this country, you know, occupied our territories during 30 years? It is first part of our response to Mr. President of France. And after 2-3 days ago, you know, the Minister of Internal Affairs of France, Mr. Gérald Darmanin, he accused and blamed Azerbaijan with, you know, support of separatism in France. But with what we have said that we are supporting the human rights and fundamental basic rights of French regions, for example, in New Caledonia or in Corsica. Yeah. What they are saying France should recognize our rights to, you know, recognize our right to be the simple people. For example, in Corsica, you can see in demonstration what they are asking. In this case, French Minister of Internal Affairs accused Azerbaijan in, you know, commitment some massacre against Armenian people. You know, these unfair positions and artificial, pretext positions of some European leaders, for example, in the case of France, touch our people. Moral aspects, Mr. Prime Minister. You have spoken about the internal problems of European Union. That's why I ask this, question. Pán redaktor, asi ma pochopíte, že mne je ťažko teraz vstupovať do bilaterálnych vzťahov, ktoré má vaša krajina s inými krajinami, ale nevyhnem sa odpovedi, nebojte sa. Je taká definícia, ktorá presne platí na situáciu, ktorú ste popísali. Keď sú krajiny veľké a silné, nebývajú spravodlivé. A keď chcú byť spravodlivé, už zväčša nie sú silné a veľké. To je definícia, ktorá platí na medzinárodnú politiku veľmi často. Ja vnímam nervozitu, pokiaľ ide o vzťahy medzi vašou krajinou a Francúzskou, je to veľmi ľúto. Ale tak ako ja nezasahujem do vnútorných záležitostí a zahraničnej politiky vašej krajiny, nemienim zasahovať ani do politiky Francúzska, pokiaľ sa nedotýka Slovenska. Poviem príklad, kedy to zasahuje do vnútorných záležitostí Slovenska. Ani ja nepatrím pravdepodobne medzi najobľúbenejších politikov u francúzskeho prezidenta. A hovorím to preto, lebo bol to francúzsky prezident, ktorý otvoril otázku možnej účasti vojakov NATO na Ukrajine. Čo som ja samozrejme okamžite odmietol, principiálne odmietol, lebo to je začiatok 3. svetovej vojny. Pravdepodobne
Témy, ktoré otvárate, pán redaktor, vyžadujú trpezlivosť a hlavne vyžadujú, aby bolo viac krajín v Európskej únii, ktoré ponúkajú objektívny pohľad na to, čo sa v Azerbajdžane stalo a čo sa deje. Ja to isté hovorím aj v Ukrajine, že suverenita, územná integrita by mala zostať zachovaná v prípade Ukrajiny. To je vaše územie, to je integrálna súčasť Azerbajdžanu. Čiže možno keby v Európskej únii boli 2, 3, 4 štáty, ktoré budú rozprávať rovnakým jazykom, tak by to napätie nebolo také veľké. Jednoducho, veľkí nemajú v láske, keď menší sa správajú sebavedomo a suverénne. Buďte hrdí na seba, že sa správate sebavedomo a suverénne. Thank you for a very sincere response, Mr. Prime Minister. Thank you. Energy cooperation holds significant potential for both Slovakia and Azerbaijan, especially given Azerbaijan's role for European energy security. Also, Slovakia's involvement in the Solidarity Ring project is pretty commendable. So, what could you please elaborate on the project, on the progress made in this area, and any initiatives towards perhaps transitioning to the green energy in the future? Áno, pokiaľ ide o Solidarity Ring, je to projekt, ktorý, aby sme navýšili jeho kapacitu, potrebuje ďalšie veľké investície. Čiže nehovoríme o nejakom krátkodobom riešení, hovoríme skôr o strednodobom riešení, pokiaľ ide o Solidarity Ring pre Slovensko. Viete, že tam je požiadavka, aby rozšírenie kapacít a všetkých tých terminálov bolo financované aj z fondov Európskej únie, cez Európsku komisiu. Viem, že sú vzťahy medzi Bulharskom a Maďarskom, tam sú všelijaké komplikácie. Ten prietok alebo tá kapacita je veľmi nízka a my čakáme teda na odpoveď Európskej komisie, ale opakujem, hovoríme o projekte, ktorý by z pohľadu väčšieho významu mal byť strednodobý a nie krátkodobý. A preto vznikla myšlienka využiť infraštruktúru, ktorá ide cez územie Ukrajiny a Slovensko do stredu Európy. Aby ste mali predstavu, je to rúra, ktorá má kapacitu takmer 100 miliárd metrov kubických plynu. 100 miliárd metrov kubických. Slovensko potrebuje pre vlastnú spotrebu 4 až 5 miliárd metrov kubických. Čiže všetko ostatné je určené na tranzit do ostatných krajín, ktoré sú okolo Slovenska. To bol všetko ruský plyn, ktorý išiel cez Ukrajinu. Ale kvôli vojne zmluva medzi Gazpromom a relevantnými ukrajinskými firmami končí 31.12.24. A nový kontrakt sa nedá podpísať z politických a vojenských dôvodov. A prichádza na rad plyn z Azerbajdžanu, čo je fantastická myšlienka. Pretože môžeme dostať na hranicu medzi Ukrajinou a Ruskom, alebo Ruskom a Ukrajinou azerbajdžanský plyn s swapovými operáciami. Opakujem, hovoríme o objeme do 20 miliárd metrov kubických. A v spolupráci medzi krajinami Strednej Európy, Európska komisia, Ukrajina, Azerbajdžan a Rusko vieme tento plyn z Azerbajdžanu dostať do tej rúry, ktorá ide do Stredu Európy. A ja som videl entuziazmus pána prezidenta na tomto projekte, pretože ja rozumiem tomu, pretože potrebuje Azerbajdžan exportovať vlastný plyn. A samozrejme, že pán prezident je dobrý hospodár. To znamená, že on potrebuje na tom plyne zarobiť, predsa on nerobí charitu. Takže samozrejme všetko to naráža na praktické negociácie, rokovania, ale myslím si, že tento unikátny projekt dovozu azerbajdžanského plynu cez infraštruktúru Rusko, Ukrajinsko, Slovensku je realizovateľný v krátkom čase. Plyn asi nie je to najpodstatnejšie, pokiaľ ide o Azerbajdžan, pretože ropa je pravdepodobne dôležitejšia. My sme, pokiaľ ide o Slovensko, plne odkázaní na ruskú ropu a boli urobené určité výnimky, aby Slovensko mohlo spracovávať ruskú ropu dlhšie. Ide o obrovskú rafinériu, ktorú máme v Bratislave, ale už bola dovezená aj vzorka ropy od vás. A skúma sa, pretože viete, každá ropa má jednu vnútornú kvalitu. Ja nie som expert na ropu, ale v každom prípade sledujú v rafinérii na Slovensku, že či by aj tento typ ropy, ktorý produkujete, by bol použiteľný v rámci diverzifikácie slovenskej rafinérii. Ale tak, ako som povedal, že sme pripravení robiť spoločné podniky v oblasti zbrojárstva tu v Azerbajdžane. Ja si myslím, že sú aj oblasti v oblasti energetiky, pretože Slovensko je v celku vyspelá krajina z pohľadu energetiky. Aj tu vieme ponúknuť množstvo skúseností, ktoré by sme vedeli dať do spoločných podnikov. Ale teraz by som
Teraz by som si vymýšľal, pretože nepoznám do detailov vašu krajinu, aby som povedal, že treba sa sústrediť na veterné elektrárne, na fotovoltiku, alebo ak máte nejaké zdroje vody na nejaké malé vodné elektrárne, toto je na expertov. Ale sme na to pripravení. Mr. Prime Minister, we have spoken on the cooperation in the fields of energy sectors or defense industry, etc. But my question is about the cooperation in the fields of humanitarian sector and cultural sector because between our peoples and countries, from the history we had a very well relationship. In these fields, what is your opinion, Mr. Prime Minister? We would like to get very slightly your opinion. Dostávame sa k téme, ktorá je možno pri rinčaní zbraní nie je taká podstatná. Neviem, či sa to dá presne preložiť do angličtiny, ale my hovoríme, že keď zbranie rinčia, tak múzy mlčia. Yeah. Pretože nemá priestor na rozvoj pri vojne. Pán redaktor, opäť poviem niečo, za čo budem kritizovaný v Európskej únii. V Európskej únii, v Európe sa umelo vytvára nepriateľstvo a nenávisť voči Rusku. Áno, veď ja som to povedal 100-krát, že Rusko porušilo medzinárodné právo, ale zase na druhej strane treba rozumieť aj dôvodom, prečo porušili medzinárodné právo. O chvíľku sú majstrovstvá sveta v hokeji a je taká atmosféra vytvorená, že hokejisti slovenskí, ktorí hrajú v ruskej KHL, nemôžu reprezentovať slovenskú krajinu. Oslobodenie Bratislavy bolo Červenou armádou v roku 1944 a či veríte alebo neveríte, prepáčte, v 45, aby som neurobil chybu. Aby som neurobil chybu. A ja som pozval na oslavy som pozval samozrejme ruského veľvyslanca, bieloruského veľvyslanca, veľvyslancov krajín, ktoré tvorili niekedy Sovietsky zväz, lebo to bola Červená armáda. Vrátane vašej krajiny sam. Veľvyslanci Európskej únie odmietli prísť. Skúste hovoriť o ruskom jazyku, o ruskej kultúre. A teraz sa dostávam k tej otázke kultúrnej výmeny, že prečo je možná určitá výmena medzi nami a vami. A rozprával som s členmi vašej delegácie na tému používania ruského jazyka tu u vás v Azerbajdžane. A jeden člen delegácie mi povedal múdru vetu. Dobre, v poriadku, teraz je nejaká vojna na Ukrajine, ale ruština nie je vojenský jazyk. Nebola teraz vymyslená počas ukrajinskej vojny. Snáď to bol Puškin, snáď to bol Tolstoj a ďalší, ktorí priniesli túto nádhernú reč. Tým, že ste boli súčasťou Sovietskeho zväzu, je samozrejme ruský jazyk všeobecne vo vašej krajine známy. A to je jeden napríklad z okamihov, ktorý umožňuje bližšiu kultúrnu spoluprácu. Ale to neznamená, že sa nemáme sústrediť pre Boha na vašu kultúru, na váš jazyk, ale predsa len ľudia vedia skôr k sebe hovoriť, bližší sú. Však znalosť jazykov by nás nemala rozdielovať, ale mala by nás spájať. Ja som presvedčený, pán redaktor, že keď váš pán prezident navštívi Slovensko, alebo keď opäť od nás niekto príde k vám, alebo keď budeme hovoriť s našimi veľvyslanectvami, či už na Slovensku, alebo tu v Baku, tak súčasťou tých delegácií, takých tých biznisových a neviem akých, budú aj také malé už častice tej kultúry, umenia, školstva. Takže v tejto oblasti máme nevídané možnosti, ale predsa len, ak dovolíte, teraz by som plnú energiu sústredil na spoluprácu hospodársku, pretože takéto dve krajiny a vzájomný obchod 79 miliónov eur, to je zanedbaná šanca. Yes, in the end of our program, we have very, famous traditions. We give the floor our guests, and they have, possibilities to directly address to our people, our viewers. Please, Mr. Prime Minister. Toto je presne nevďačná úloha politikov, pretože vždy novinári nechajú na politikov, aby povedali záver rozhovoru. Ja som to prvýkrát. Ja som nemal nikdy možnosť vašu krajinu navštíviť. Mám možnosť tu byť možno dohromady 24 hodín. Z toho podstatnú časť sme strávili na rokovaniach. A v podstate prvýkrát som videl Baku z lietadla, aj tak bolo zamračené. A dnes som niečo videl z toho nádherného miesta, kde je pamätník ľudí, ktorí boli zabití pri pokojnej demonštrácii, keď protestovali proti obsadeniu Karabachu. Boli sme si uctiť pamiatku týchto civilných ľudí. Takže mne je ťažko robiť súdy v tomto okamihu. Ale môžem urobiť súd, pokiaľ ide o rokovania pána prezidenta a jeho delegáciu. Nádherní, múdri ľudia. A myslím si, múdri.
A myslím si, že takí musia byť aj ľudia vo vašej krajine, ak si takúto reprezentáciu vybrali. Takže blahoželám Azerbajdžanu, ja som veľa čítal pred touto cestou. Ten posun je fantastický. A predovšetkým si chránte svoju suverenitu a cestu, ktorou ste sa vydali. Lebo vy najlepšie viete, čo je dobre pre vás. Takže ak vidím tu niečo v tejto krajine, tak to je sebavedomie, suverenita, hrdosť. Na tom sa dá budovať veľmi úspešný národ. A ešte raz ďakujem mene celej slovenskej delegácie za fantastickú pohostinnosť a srdečnosť, za ktorou som sa stretol od prvého okamihu, ako som zostúpil z tých schodíkov z toho lietadla. A ďakujem za túto príležitosť sa prihovoriť ľuďom, ktorí v Azerbajdžane žijú. Thank you very much, Mr. Prime Minister, for this very interesting and very useful and very important interview for our television and of course for Azertaj also. It was, delighted and honor for me personally to do interview with you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Beləliklə, əziz tamaşaçılar, proqramımızın qonağı dost Slovakiyanın baş naziri cənab Robert Fico oldu. Onunla çox ətraflı şəkildə Azərbaycandan olan həmkarımız Aydan xanımın iştirakı ilə müzakirələrimiz oldu. Həm iki ölkə arasındakı münasibətlər, həmçinin Avropa İttifaqı ilə həm Slovakiyanın, eyni zamanda Azərbaycanın münasibətləri, orada mövcud olan problemlər barəsində cənab baş nazirin fikirlərini öyrəndik. Düşünürük ki, maraqlı oldu. Və təbii ki, biz bundan sonra bugün keçirilən görüşlər daxil olmaqla bütövlükdə iki ölkə arasındakı əldə olunmuş razılaşmaların həm Slovakiyanın, həm də Azərbaycanın, eyni zamanda xalqlarımızın maraqlarına xidmət edəcəyindən tam əminik. Çünki imzalanan sənədlərin, qəbul olunmuş qərarların mahiyyəti bunu deməyə əsas verir. Beləliklə, Hədəf Analitik İnformasiya proqramını yekunlaşdırırıq. Sağ olun, gəlin görüşlərədək.